hlavne usadiť dieťa do nosiča a následné dojčenie v nosiči. Takže nosič si pripevníme na bedrá. Niektorí sa dajú na pás, ale keďže sa to volá bedrový pás, mal by byť na bedrách a je to tak pohodlnejšie. A dotiahneme podľa toho, ako teda každému vyhovuje. Takže nosič máme nasadený, zoberieme si dieťa. Máme tu Ondrejka, ktorého teda najprv mu roztiahneme nôžky a už teraz si ho podsadíme tak, aby mal zadok nižšie, kolienka vyššie a zakulatený chrbátik. Čiže už dám si ho ako keby na ten pás, ktorý je pod ním, neusádzam ho nejak takto, že teraz to zdvihnem, ale musí akoby v ňom sedieť v tom páse, čiže takto nejako a teraz ho zdvihneme. No a už potom, čo je jednoduchšie, teda nasadíme ramenné popruhy 1, 2. Takisto každý nosič má iné, toto je manduka, podoťahujeme si podľa potreby, ako potrebujeme. A vzadu zafixujeme, ja sa dávam som hore, niekto ich má nižšie, tieto pracky, každý ako mu vyhovuje. No dieťa je usadené v nosiči, tak ako má byť. Môžeme teraz to všetko ešte podoťahovať, aj tuto na bokoch, aby bolo teda v správnej polohe, aby sa vám neodkláňalo od tela, ale aby bolo pri nás. No a ako teraz dojčím v nosiči, vtedy si dám tieto bočné popruhy, si znížim, 1 aj 2. Čiže dieťa sa dostane trošku nižšie. No jednoducho, teraz dostane prsník. A môže papať. Potom si ich môže dať znovu vyššie podľa toho, aby to bolo pohodlné aj teda dieťatku, aj maminke. A môžeme ísť takto na prechádzku, dieťatko pije, je správne usadené a môže sa ísť pospinkať.